Pohroma u Voštinárovcov rodina oslava sa skončila v nemocnici. Syn skončil s rozťatým obočím a Vladova sestra so zlomenou rukou. My vieme, čo sa stalo. Vladova sestra sa rozhodla osláviť svoju 40-ku na Klzisku. To celkom nezvládol ako prvý moderátorov syn Martin. Mal pocit, že sa zahrá na šatana a že hneď si zoberie hokejku a hneď začne robiť machra. A robil machra a potom to takto dopadá. Dopadlo a to doslova. Jeden moment totiž 19-ročný budúci pilot nezvládol. Pristal pravým okom rovno na lat. 7 stehov. Vraj je to Martinova už poradí 6. jazva. Teraz sa už nad tým všetkým Vlado iba pousmieva, no vtedy mu nebolo všetko jedno. Jazva na chlapskej tvári je relatívne sexy, ak nie je nejaká, že úplne hrozivá. Táto vyzerala hrozivo. Priznám sa, že som prvý moment sa zlakol, lebo ho zaliala krv, to mal to otvorené. Ale teraz, keď už to má prišité, keď už vyzerá, že to bude mať dokonca aj pekne zrastené a že nemá poškodenú ani oko, ani hlavu, ako takú teda, že mozog, lebo mu robili vyšetrenia na otras mozgu, tak už sa z toho iba bavím. No. A aby toho nebolo málo, Vladova sestra tiež nešťastne spadla a zlomila si ruku. Oslava 40-ky nezabudnutelná. Erika Barkolová, Televízia JOJ.